Prvá časť. Ako sa Pán vráti v posledných dňoch a ako ho privítať. Pred 2000 rokmi Pán Ježiš sľúbil: Pričom keď odídem a nachystám vám miesto, vrátim sa a príjmem vás k sebe. Pre všetkých, ktorí veria v Pána, je tento sľub našou najväčšou nádejou. Ak dokážeme privítať Pána počas nášho života, bude to naše najväčšie požehnanie a budeme môcť vstúpiť do nebeského kráľovstva. Ale ak sa nám nepodarí privítať Pána, bude to najväčšia ľútosť, ktorú si poniesieme na večnosť. Aké sú teda znamenia Pánovho návratu v posledných dňoch? Sám Pán Ježiš prorokoval: A budete počuť o vojnách a zvesti o vojnách. Dajte si pozor, aby ste sa neznepokojovali, lebo hoci sa všetky tieto veci musia stať, koniec ešte neprišiel. Lebo povstane národ proti národu a kráľovstvo proti kráľovstvu a nastanú hlad, mor a zemetrasenie na rozličných miestach. Myslíte si, že sa všetky tieto proroctvá naplnili? Žijeme v posledných dňoch? Je čas na Pánov návrat? Práve teraz postihujú celý svet pohromy jedna za druhou, sú čoraz závažnejšie a častejšie. Hladomory, povodne, suchá, zemetrasenia, mor a dokonca aj vojny, to všetko sa už objavilo. To potvrdzuje, že sa začali veľké kataklizmy, čo znamená, že toto je presne čas Pánovho návratu. Ale viete presne, ako Pán príde? A ako by sme ho mali privítať? Niektorí ľudia by mohli povedať: toto nie je naša starosť. Pán príde, keď má prísť. Ale bratia a sestry, viete čo? Biblia opisuje dva rôzne spôsoby vítania Pána. Spôsob múdrych panien a spôsob pochabých panien. Múdre panny nečakajú pasívne, ale aktívne hľadajú a pripravujú sa na Pánov príchod, a tak majú pripravený olej. Presne ako povedal Pán Ježiš: Kto hľadá, ten nájde, a kto klope, tomu otvoria. A čo pochabé panny? Sú k Pánovmu príchodu ľahostajné, tvrdohlavo sa držia tradičných presvedčení a svojich vlastných predstav a fantázií, namiesto toho, aby sa usilovali pochopiť Pánovu vôľu. A tak, aj keď tiež čakajú na príchod Pána, premeškajú svoju príležitosť privítať ho. V tomto biblickom štúdiu budeme do hĺbky diskutovať o veľkej záležitosti Pánovho príchodu. Téma, ktorá rozhoduje o tom, či ho dokážeme privítať a mať dobrý konečný osud. Ak chcete prežiť prichádzajúce pohromy, byť múdrou pannou, pripraviť si olej, privítať návrat Pána Ježiša a mať krásny konečný osud, potom je pre vás dnešná téma nanajvýš dôležitá. Pán Ježiš prorokoval o príchode Syna človeka. Bratia a sestry, začneme diskusiou o kľúčovej otázke. Ako presne príde Pán v posledných dňoch? Mnohí v náboženskom svete veria, že Pán určite zostúpi na oblaku. Poukazujú na zjavenie, ktoré prorokovalo. Pozrite, prichádza s oblakmi a uvidí ho každé oko, aj tí, čo ho prebodli, a budú nad ním nariekať všetky pokolenia zeme. Na základe tohto očakávajú, že keď sa Pán vráti, anjeli zatrúbia na trúby a on zostúpi z neba vo veľkej sláve. Pánov príchod na oblaku sa určite naplní, to je bez pochyby. Ale zamysleli ste sa niekedy dôkladne nad tým, aká tá scéna v skutočnosti bude? Písmo hovorí: budú nad ním nariekať všetky pokolenia zeme. Logicky by mal byť zostup Pána na oblaku dňom radosnej oslavy. Prečo teda budú všetci ľudia nariekať? Je tu hlboké tajomstvo, ktoré stojí za preskúmanie. Biblia v skutočnosti obsahuje mnoho proroctiev o Pánovom návrate a zostup na oblaku nie je jediný spôsob. Ak trváme na tom, že Pán príde len na oblaku na základe jedného alebo dvoch veršov, nie je to príliš unáhlené? Týmto spôsobom s veľkou pravdepodobnosťou premeškáme našu šancu privítať Pána a budeme ním vyradení.
Aby sme skutočne pochopili, ako sa Pán vráti, mali by sme pokojne zvážiť všetky rôzne proroctvá. Keď to urobíme, získame nové a dôležité poznatky. V Biblii je veľa proroctiev o Pánovom návrate. Proroctvá od Pána Ježiša, proroctvá od ľudí a proroctvá od anjelov. Ak chceme vedieť, ako sa Pán vráti, koho proroctvá sú najpresnejšie? Samozrejme, musíme sa spoliehať na proroctvá samotného Pána Ježiša. Avšak väčšina ľudí v náboženskom svete cituje ľudské proroctvá a dúfa, že sa Pán zjaví otvorene na oblaku, zatiaľ čo prehliadajú to, čo povedal sám Pán Ježiš. Pánov návrat nie je jednoduchá záležitosť, ale obsahuje niekoľko tajomstiev, ktoré treba preskúmať. Pán Ježiš povedal: o tom dni a o tej hodine však nevie nik, ani anjeli v nebi, ani syn, iba môj Otec. Ak nikto nepozná ten deň ani hodinu, dokonca ani anjeli, potom našou jedinou nádejou na privítanie Pána je spoliehať sa na jeho vlastné proroctvá. Len vtedy budeme mať nádej na privítanie Pána. Ďalej sa spoločne pozrime na vlastné proroctvá Pána Ježiša. Ako sa blesk objavuje na východe a žiari až na západe, taký bude aj príchod Syna človeka. Lebo ako blesk, ktorý sa rozžiari z jednej časti pod nebom, svieti na druhú časť pod nebom, tak bude aj Syn človeka v jeho deň. Ale najprv musí mnoho vytrpieť a byť zavrhnutý od tohto pokolenia. Preto buďte aj vy pripravení, lebo Syn človeka príde v hodinu, o ktorej neviete. Ako bolo za čas Noema, tak bude aj pri príchode Syna človeka. A o polnoci sa strhol krik: hľa, ženích prichádza, vidíte mu v ústrety. Ak teda nebudeš bdieť, prídem k tebe ako zlodej a nebudeš vedieť, v ktorú hodinu k tebe prídem. Pozri, prichádzam ako zlodej. Hľa, stojím pri dverách a klopem. Ak bude nejaký človek počuť môj hlas a otvoriť dvere, vojdem k nemu dnu a budem s ním večerať a on so mnou. Žiadne z týchto proroctiev od Pána Ježiša nespomína zostup na oblaku, kde by ho videlo každé oko. Preto spôsob, akým Pán prichádza, nie je taký, ako si ľudia predstavujú. Tieto verše opakovane spomínajú niekoľko kľúčových bodov. Príchod Syna človeka, jeho príchod ako zlodeja a to, že príde ako zlodej, potrebu počúvať jeho hlas a skutočnosť, že bude odmietnutý touto generáciou a tak ďalej. Čo presne znamená príchod Syna človeka a príchod ako zlodeja? Prečo musíme privítať Pána počúvaním jeho hlasu? A prečo bude odmietnutý touto generáciou? Je tu veľké tajomstvo a pravda, ktoré treba preskúmať. Bratia a sestry, najprv zvážme otázku. Všetky tieto proroctvá spomínajú príchod Syna človeka. Na čo sa vzťahuje pojem Syn človeka? Po A. Božie duchovné telo, ktoré je neviditeľné a nadprirodzené. Po B. Ten, kto sa narodil z človeka s normálnym ľudským vzhľadom a procesom rastu. Po C. Nie som si istý. Správna odpoveď je B. Syn človeka je ten, kto sa narodil z človeka s normálnym ľudským vzhľadom a procesom rastu. Odpovedali ste správne? Syn človeka je osoba narodená z človeka, ktorá má normálnu ľudskú prirodzenosť a prechádza normálnym procesom rastu. Duch nemôže byť nazvaný synom človeka. Rovnako ako Boh Jahve je duch bez formy a podoby, tak ani on nikdy nie je nazývaný synom človeka. Niektorí ľudia videli anjelov, anjeli sú duchovné tela a tiež nemôžu byť nazývaní synom človeka. Pojem syn človeka sa vzťahuje na Boha, ktorý sa stal telom, na vtelenie. Syn človeka a duchovné telo sú presné protiklady. Syn človeka pochádza z obyčajných ľudí a javí sa ako obyčajný človek.
Spomeňte si na pána Ježiša, vyzeral a žil ako normálny, obyčajný človek. Jedol, spal a mal rovnaké potreby ako normálny človek. Keď pán Ježiš prorokoval, že sa v posledných dňoch vráti ako syn človeka, myslel tým, že sa druhýkrát vtelí, aby nás spasil. Vtelenie Boha znamená, že Boh v nebi si obliekol ľudské telo, aby sa stal človekom. Má normálne ľudské telo, normálnu ľudskú prirodzenosť, je viditeľný, hmatateľný a reálny. Skutočne žije medzi ľuďmi na zemi. Inými slovami, je to podstata Boha, ktorá sa stáva telom, stáva sa človekom. Preto, keď pán Ježiš povedal, prichádza syn človeka, odkazoval tým presne na svoj druhý návrat v tele. Pán Ježiš tiež prorokoval, lebo ako blesk, ktorý sa rozžiari z jednej časti pod nebom, svieti na druhú časť pod nebom, tak bude aj syn človeka v jeho deň. Ale najprv musí mnoho vytrpieť a byť zavrhnutý od tohto pokolenia. Tento verš najprv musí mnoho vytrpieť a byť zavrhnutý od tohto pokolenia. Tento verš je ďalším dôkazom, že sa pán vráti v tele. Len ak Boh príde medzi ľudí v tele, ľudia mu budú odporovať a odsúdia ho. Len vtedy by mohol trpieť a byť odmietnutý touto generáciou. Ak by prišiel v slávnom duchovnom tele zostupujúcom na oblaku, kto by sa odvážil mu odporovať? Potom by sa nehovorilo o mnohom utrpení a už vôbec nie o tom, že by bol opäť odmietnutý touto generáciou. Preto bude návrat pána Ježiša určite v tele, to je bez akejkoľvek pochybnosti. Niektorí by sa mohli opýtať, ak prichádza v tele, prečo proroctvo jednoducho nepovedalo telo? Prečo hovorí syn človeka? Toto je podstata proroctva. Všetky proroctvá nesú skrytý význam. Ak by priamo povedalo, že prichádza v tele, potom by to nebolo proroctvo, ale obyčajná reč. Ale tí, ktorí majú schopnosť chápania a zamýšľajú sa nad významom syna človeka, získajú osvietenie a uvedomia si, že to znamená vtelenie Boha. Možno to počujete prvýkrát, ale neponáhľajme sa s závermi. Ak budete naďalej počúvať s pokorným srdcom, objavíte ešte viac dôkazov o tom, že sa Boh vracia v tele. Biblia tiež prorokovala: ak teda nebudeš bdieť, prídem k tebe ako zlodej. Pozri, prichádzam ako zlodej. Čo teda znamená, že pán príde ako zlodej? A ako sa to naplní? Príchod ako zlodej je jasná metafora, ktorá opisuje spôsob pánovho návratu. Tajne, potichu, nerozpoznaný ľuďmi, nie na verejnosti a bez fanfár, ktoré by jeho príchod urobili zrejmým pre všetkých. Toto je pravý význam tajného príchodu ako zlodej. Ľudia ho uvidia, ale nespoznajú, že je Boh. Preto pán Ježiš použil túto metaforu, aby opísal svoj návrat v tele, aby sa zjavil a konal dielo v posledných dňoch, a je to naozaj výstižný opis. Je to presne ako keď sa prvýkrát zjavil pán Ježiš. Navonok bol obyčajným človekom. Nikto by len pohľadom na neho nemohol povedať, že je Boh. Ak by ho ľudia mohli spoznať ako Mesiáša podľa jeho vzhľadu, neukrižovali by ho. To ukazuje, že ľudia nemôžu spoznať Boha v tele na základe jeho vonkajšieho vzhľadu. V Biblii je ešte viac príkladov. Keď Ježiš požiadal Samaritánku pri studni o vodu, myslela si, že hovorí len s cudzincom. A tiež, keď Judáš zradil pána Ježiša, Judáš musel poboskať Ježiša na líce, aby ho rímski vojaci mohli identifikovať. Pán Ježiš v tele vyzeral presne ako každý iný človek. Navonok bol obyčajným človekom, preto ho ľudia nemohli spoznať len podľa jeho vzhľadu, tak ako ani zlodeja nerozoznáme podľa jeho vonkajšieho vzhľadu. Preto, keď pán Ježiš prorokoval: prichádzam ako zlodej, odkazoval tým presne na svoj druhý návrat v tele.
Pán najprv tajne príde v tele a potom sa otvorene zjaví na oblaku. Z vlastných proroctiev Pána Ježiša chápeme, že sa vráti v tele, zjaví sa a bude konať dielo ako syn človeka. Toto je fakt, ktorý nikto nemôže poprieť. To však vyvoláva otázku. Prečo zjavenie hovorí: pozrite, prichádza s oblakmi a uvidí ho každé oko, aj tí, čo ho prebodli, a budú nad ním nariekať všetky pokolenia zeme. Tento verš jasne hovorí o zostupe Pána na oblaku. A predsa písma, na ktoré sme sa práve pozreli, hovoria o jeho príchode v tele. Môže sa to zdať ako rozpor, ale v skutočnosti v tom vôbec nie je žiadny rozpor. Všetky Božie proroctvá sa naplnia, ale naplňajú sa postupne. Naplní sa príchod Syna človeka aj zostup na oblaku, ale má to svoju postupnosť. Keď sa Pán vráti, najprv príde tajne v tele, aby konal dielo a hovoril, a potom verejne zostúpi na oblaku. Pánov návrat je rozdelený do dvoch etáp. Tajný príchod a verejný príchod. Poprvé, Pán prichádza ako zlodej v tele, aby vyjadril pravdu a vykonal dielo súdu v posledných dňoch. Hlavným cieľom je vytvoriť skupinu víťazov, čím sa naplní proroctvo, že súd sa musí začať od Božieho domu. Keď sa Boh tajne vráti v tele, znamená to začiatok diela súdu v posledných dňoch. A prebieha to takto. Najprv vykoná dielo súdu, ktoré sa začína od Božieho domu. Boh očisťuje a spasí tých, ktorí počujú jeho hlas a sú pred neho privedení, a robí z nich víťazov. Potom sa Boh vráti na Sion, nastanú veľké kataklizmy a Boh použije kataklizmy na potrestanie a zničenie tohto starého sveta. To bude znamenať vrchol Božieho diela súdu v posledných dňoch. Nakoniec, po veľkých kataklizmách, Boh zostúpi na oblaku a zjaví sa verejne všetkým. V tom momente bude dielo súdu dokončené a na zemi sa zjaví Božie kráľovstvo. Takže, aby sme zhrnuli tieto dva kroky, pred kataklizmami sa Pán tajne vracia v tele, aby vyjadril pravdu a konal dielo súdu. Po kataklizmách otvorene zostúpi v duchovnom tele na oblaku, aby odmenil dobrých a potrestal zlých. Obe tieto udalosti prorokoval Pán. Nebo a zem sa pominú, ale Božie slová sa nikdy nepominú. Ale je nejaký rozdiel medzi privítaním Pána v tele a čakaním na jeho zostup na oblaku? Ak príjmeme Pána, až keď verejne zostúpi na oblaku a odmietneme jeho návrat v tele, aké budú následky? Aby sme to pochopili, musíme poznať dielo, ktoré Pán vykoná, keď príde v tele. Pred kataklizmami Pán tajne prichádza v tele, aby vytvoril skupinu víťazov. Kým uvidíme Pána zostupovať na oblaku s anielskými zástupmi, to dielo už bude dokončené. Pán sa verejne zjaví na oblaku, keď sa kataklizmy budú chýliť ku koncu. Ak budeme čakať dovtedy, budeme vyradení a stratíme šancu stať sa víťazmi. Strata bude obrovská. Presne to znamená proroctvo v zjavení, ktoré hovorí: pozrite, prichádza s oblakmi a uvidí ho každé oko, aj tí, čo ho prebodli, a budú nad ním nariekať všetky pokolenia zeme. Preto, hoci sú oba spôsoby vítaním Pána, či už je to vítanie Pána v tele pred kataklizmami, alebo jeho verejné zjavenie v duchovnom tele po kataklizmách, následky a výsledok sú drasticky odlišné. Bratia a sestry, zamyslíme sa nad touto otázkou. Z ktorého spôsobu privítania Pána môžeme získať najväčší úžitok? Po A. Počkať, kým Pán príde na oblaku. Po B. Privítať Pána, keď sa druhýkrát tajne vráti v tele. Po C. Nie som si istý.
Správna odpoveď je B. Privítať Pána, keď sa druhýkrát tajne vráti v tele. Ak budeme čakať na zostup Pána na oblaku po kataklizmách, premeškáme Božiu spásu v posledných dňoch a zostane nám len plakať a škrípať zubami. Prečo sa Boh musí v posledných dňoch vteliť? Pán sa zjavil a konal dielo v tele pred 2000 rokmi. Prečo to musí urobiť znova v posledných dňoch? Niektorí by sa mohli opýtať, je to naozaj nevyhnutné? Nemohol by Boh konať dielo v duchu, presne ako to v minulosti robil Boh Jahve? Je to opodstatnená otázka, ale najprv si musíme pamätať, či Boh koná dielo ako duch, alebo vtelením, o tom nerozhoduje žiadny človek, ale sám Boh. Spôsob, ktorý si Boh zvolí, je určený potrebami jeho diela a potrebami skazeného ľudstva. Boh si vždy vyberá spôsob, ktorý je pre jeho dielo najúčinnejší a najprospešnejší pre spásu ľudstva. Aby sme pochopili, prečo je vtelenie Boha nevyhnutné, musíme najprv pochopiť dielo, ktoré Boh zamýšľa vykonať v posledných dňoch. Boh sa stáva telom, aby vyjadril pravdu, čo ľuďom uľahčuje prístup k nemu a pochopenie jeho úmyslov. Sám Pán Ježiš prorokoval: Mám vám ešte veľa čo povedať, ale teraz to neznesiete. Keď však príde On, Duch pravdy, uvedie vás do všetkej pravdy. Lebo Otec nesúdi nikoho, ale celý súd zveril Synovi. A jemu dal moc, aby vykonával súd, lebo je Syn človeka. A ak niekto počuje moje slova a neuverí, ja ho nesúdim, lebo som neprišiel súdiť svet, ale spasiť ho. Kto mňa odmieta a nepríjma moje slová, má toho, kto ho súdi. Slovo, ktoré som povedal, bude v posledný deň jeho sudcom. Keď Pán Ježiš povedal: Mám vám ešte veľa čo povedať, ale teraz to neznesiete, znamená to, že Pán nám chcel povedať mnoho vecí, ale ľudstvo v tej dobe ich nemohlo uniesť. Preto si Pán Ježiš tieto slová nechal na posledné dni. Písma tiež spomínajú, že Pán použije svoje slova na súdenie ľudí v posledných dňoch. To znamená, že Pán vyjadrí pravdu, aby súdil, očistil a spasil skupinu ľudí a urobil z nich víťazov. Bratia a sestry, zamyslíme sa nad týmto. Ak sa Pán vracia, aby vyjadril pravdu a súdil, ktorá metóda nám uľahčí cítiť, že je prístupný priblížiť sa k nemu a pochopiť jeho slova? Po A. Vtelenie Boha s ľudskou podobou, hovoriaci ľudským jazykom. Po B. Boh, ktorý k nám hovorí priamo z nebies ako duch. Po C. Neviem. Správna odpoveď je A. Vtelenie Boha s ľudskou podobou, hovoriaci ľudským jazykom. Prečo je pre ducha nepraktické konať toto dielo priamo? Prečo sa Boh musí v posledných dňoch vteliť? Zamyslite sa nad týmto. Ak by Boží duch hovoril priamo k človeku, mohol by to človek skutočne zniesť? Spomeňte si na tento príklad zo Starého zákona. A všetci ľudia spozorovali hromy, blesky, zvuk rohov a dymiaci vrch, a keď ich spozorovali, stiahli sa, stáli v diaľke a povedali Mojžišovi: Hovor k nám a my budeme počúvať, no nedovoľ k nám hovoriť Bohu, aby sme nepomreli. Keď sa Jahve zjavil ako duch na vrchu Sinaj, ľudia boli vydesení. Izraeliti povedali Mojžišovi: Choď a hovor s Bohom ty. Podriadíme sa všetkému, čo Boh nariadi, ale neodvažujeme sa vidieť Božiu tvár. Keď duch hovorí, je to ako hrom z neba. Nebáli by sa ľudia? Odvážili by sa priblížiť k duchu? A ak sa ľudia nemôžu priblížiť, ako môže Boh s nimi komunikovať, zaopatrovať ich a viesť ich?
Naopak, Boh, ktorý sa vtelí, môže použiť ľudský jazyk na vyjadrenie pravdy, čo umožňuje ľuďom pochopiť Božie úmysly. Keď Pán Ježiš konal dielo, pretože bol v tele, mohol mať skutočný kontakt s ľuďmi, hovoriť s nimi tvárou v tvár a kedykoľvek zdieľať pravdu, často používajúc jednoduché podobenstvá z každodenného života, ako podobenstvo o sieti a podobenstvo o kvase. Tí, ktorí milovali pravdu, ju mohli ľahko pochopiť a praktizovať. To ukazuje, že vtelenie Boha je najlepší spôsob, ako viesť ľudí k pravde a k spáse. Aby to bolo ešte jasnejšie, prečítajme si niekoľko ďalších úryvkov slov. Božia záchrana človeka sa neuskutočňuje priamo metódou ducha a identitou ducha, pretože človek sa nemôže jeho ducha ani dotknúť, ani ho vidieť, ani sa k nemu priblížiť. Ak by sa pokúsil zachrániť človeka priamo z pohľadu ducha, človek by nedokázal prijať jeho spásu. Ak by si Boh na seba nevzal vonkajšiu podobu stvoreného človeka, človek by spásu nezískal žiadnym spôsobom. Keďže človek sa k nemu nemá ako priblížiť, tak ako sa nikto nemohol priblížiť k Jahveho oblaku. Iba ak sa stane stvorenou ľudskou bytosťou, to znamená, že svoje slovo vloží do hmotného tela, ktorým sa stane, môže osobne zapracovať slovo do všetkých, ktorí ho nasledujú. Iba vtedy môže človek osobne počuť a vidieť jeho slovo, ba navyše získať jeho slovo a týmto spôsobom dosiahnuť úplnú spásu. Bola to výhoda toho, že Boh sa stal telom. Mohol využiť ľudské poznanie a použiť ľudskú reč, aby k ním prehovoril a vyjadril svoje želania. Človeku vysvetlil svoj veľkolepý božský jazyk, ktorému ľudia nerozumeli, alebo im ho preložil do ľudskej reči, podal ho ľudským spôsobom. Toto ľuďom pomohlo porozumieť jeho úmyslom a zistiť, čo chce urobiť. Mohol tiež s ľuďmi viesť rozhovory z pohľadu človeka a v ľudskom jazyku a komunikovať s nimi spôsobom, ktorému rozumeli. Za použitia ľudského jazyka a poznania mohol dokonca hovoriť a pracovať, takže ľudia mohli cítiť dobrotu a blízkosť Boha a tiež vidieť jeho srdce. Tieto slová to hovoria veľmi jasne. To, že sa Boh stáva telom, aby konal dielo a hovoril, je veľmi zmysluplné. Robí to kvôli potrebám skazeného ľudstva. Hoci sa Boží duch vo veku zákona zjavoval a hovoril, bolo to len príležitostné a slov bolo málo. Pán Ježiš prorokoval: Mám vám ešte veľa čo povedať, ale teraz to neznesiete. Keď však príde On, Duch pravdy, uvedie vás do všetkej pravdy. Toto písmo spomína, že v posledných dňoch nám Pán Ježiš má povedať mnoho vecí a tiež nás uvedie do celej pravdy. To nám hovorí, že na vykonanie diela súdu v posledných dňoch musí Boh vyjadriť mnoho pravd a povedať veľké množstvo slov, aby spasil ľudstvo. Preto priame hovorenie a konanie ducha nie je vhodné pre dielo posledných dní. Len vtelením môže Boh žiť medzi ľuďmi, čo ľuďom uľahčuje cítiť, že je prístupný a dostupný. To umožňuje ľuďom lepšie pochopiť pravdu. Zároveň to odhaľuje predstavy, výplody fantázie a skazené povahy ľudí. To umožňuje Bohu hovoriť pravdu podľa skazenej podstaty človeka, očistiť hriešnú prirodzenosť človeka a nakoniec spasiť človeka z moci satana. Narodiť sa v posledných dňoch a privítať Pánov návrat v tele je pre nás najväčším požehnaním. Boh v tele oddeľuje dobro od zla a roztriedí každého podľa jeho druhu. Existuje mnoho dôvodov, prečo sa Boh v posledných dňoch stáva telom, aby konal dielo. Prichádza, aby svojimi slovami súdil, očisťoval a spasil ľudí. Zároveň je to aj na to, aby zjavil ľudí, vyradil ľudí a roztriedil každého podľa jeho druhu,
oddeľujúc ovce od capov, pšenicu od kúkoľa, dobrých sluhov od zlých, aby Boh mohol odmeniť dobrých a potrestať zlých. Ak by sa Boh zjavil vo svojom slávnom duchovnom tele, každý, dobrý aj zlý, by padol na kolená v úctievaní. Ako by sa potom mohlo oddeliť dobro od zla? Preto je vtelenie veľkou Božou múdrosťou. Zjaví každého. Tí, ktorí hľadajú pravdu a počúvajú Boží hlas, sú múdre panny. Hoci má vtelený Boh obyčajný vzhľad, spoznávajú z pravd, ktoré hovorí, že on je Pán Ježiš, ktorý sa vrátil. To naplňa slova Pána Ježiša. Moje ovce počúvajú môj hlas a ja ich poznám a oni ma nasledujú. Naopak, kvôli obyčajnému vzhľadu Boha v tele pochabé panny ho rýchlo súdia, odsudzujú a odporujú mu. Sú zjavení ako zlí a sú určení na vyradenie a potrestanie. Preto je veľkou Božou múdrosťou, že sa v posledných dňoch druhýkrát vtelí. Tým sa dosiahne výsledok roztriedenia každého podľa jeho druhu. Ako privítať syna človeka? Počúvaním Božieho hlasu. Keď sa Boh vráti v posledných dňoch, je to ako syn človeka, aby konal dielo súdu medzi ľuďmi. Takže ak je obyčajným a normálnym synom človeka a jeho božská prirodzenosť nie je viditeľná z jeho vonkajšieho vzhľadu, ako ho môžeme privítať? Spoločným preskúmaním niekoľkých častí písma môžeme nájsť nejaké cesty. Moje ovce počúvajú môj hlas a ja ich poznám a oni ma nasledujú. Hľa, stojím pri dverách a klopem. Ak bude nejaký človek počuť môj hlas a otvorí dvere, vojdem k nemu dnu a budem s ním večerať a on so mnou. Kto má uši, ten nech počúva, čo duch hovorí cirkvám. Tieto proroctvá nám jasne hovoria, že kľúčom k privítaniu Pána je počúvanie. Prečo sa musíme sústrediť na počúvanie? Ak by sa Pán jednoducho vracal na oblaku, aby ho všetci videli, stačili by nám len oči. Ale pretože sa Pán vracia v tele, navonok je len obyčajný človek, bez podoby Boha, vôbec nie je nadprirodzený. Preto Boha v tele možno spoznať jedine počúvaním jeho hlasu. Preto Pán Ježiš povedal: Moje ovce počúvajú môj hlas a ja ich poznám a oni ma nasledujú. Kľúčom k privítaniu Pána je počuť Boží hlas. Len takýmto spôsobom je možné privítať Pána. Tento hlas sa vzťahuje na mnohé pravdy, ktoré Pán vyjadrí, keď sa vráti, pravdy, ktoré ľudia nikdy predtým nepočuli. Múdre panny počujú slova Syna človeka, spoznávajú ich ako pravdu a ako Boží hlas a radosne vítajú Pána. Vedia, že len Kristus je pravda, cesta a život. Ale ak ľudia počujú tieto slová a sú ľahostajní alebo ich odmietnú prijať, sú to pochabé panny, ktoré Pán zavrhne a padnú do veľkých pohrôm, aby plakali a škrípali zubami. Pán Ježiš povedal: A o polnoci sa strhol krik: Hľa, ženích prichádza, vyjdite mu v ústrety. To nám hovorí, že ako náhle počujeme niekoho svedčiť, že sa Boh zjavil a vyjadril mnoho pravd, mali by sme rýchlo preskúmať, či sú tieto slová slovami Boha. Ak sú, mali by sme ich prijať a podriadiť sa, pretože Božie ovce počujú Boží hlas. Keď Božie ovce počujú Boží hlas, cítia, že je to pravda, že má autoritu a moc a cítia, že tieto slová sú hlboké, tajomné a nie sú niečím, čo by mohol vyjadriť človek. Takto môžu zo svojho srdca usúdiť, že tieto slová sú výrokmi Ducha Svätého, hlasom Božím. Takto múdre panny počujú Boží hlas a vítajú Pána. Bratia a sestry, teraz sa zamyslíme nad otázkou a uvidíme, čo si dnes každý odniesol. Akým spôsobom sa Boh vráti v posledných dňoch? Po A. Príde na oblaku,
pretože sa už v tele vrátil pred 2000 rokmi. Po B. Vráti sa tajne v duchu. Po C. Najprv sa opäť tajne vráti v tele. Potom sa verejne zjaví na oblaku. Po D. Nie som si istý. Správna odpoveď je C. Najprv sa opäť tajne vráti v tele. Potom sa verejne zjaví na oblaku. Uhádli ste správne? 5. bod. Aké sú následky toho, keď človek verí v Pána, ale nedokáže ho privítať? Bratia a sestry, po prečítaní proroctiev Pána Ježiša teraz už trochu rozumieme tomu, ako Pán príde v posledných dňoch a aké dielo prinesie. Pánov návrat je rozdelený do dvoch etáp. Tajný príchod a verejné zjavenie. Poprvé, Pán prichádza ako zlodej, čo znamená, že sa Boh vtelí a vráti sa v tajnosti, aby vyjadril pravdu a vykonal dielo súdu v posledných dňoch. Hlavným cieľom je zdokonaliť skupinu víťazov, čím sa naplňa proroctvo, že súd sa musí začať od Božieho domu. Keď sa Boh tajne vráti v tele, znamená to začiatok diela súdu v posledných dňoch. Najprv vykonáva dielo súdu, ktoré sa začína od Božieho domu. Boh očisťuje a spasí tých, ktorí počujú jeho hlas a sú pred neho privedení a robí z nich víťazov. Potom sa Boh vráti na Sion, nastanú veľké kataklizmy a Boh použije kataklizmy na potrestanie a zničenie tohto starého sveta. To bude znamenať vrchol Božieho diela súdu v posledných dňoch. Nakoniec, po veľkých kataklizmách, Boh zostúpi na oblaku a zjaví sa verejne všetkým. V tom momente bude dielo súdu dokončené a na zemi sa zjaví Božie kráľovstvo. Preto, ak chceme byť múdre panny, musíme privítať Boha vracajúceho sa v tele pred kataklizmami. Aj preto nám Pán opakovane hovoril: Moje ovce počúvajú môj hlas a ja ich poznám a oni ma nasledujú. Chce, aby sme sa naučili spoznať ho podľa pravd, ktoré hovorí počas jeho tajného príchodu, keď sa vráti v tele, uvedie nás do celej pravdy. Nakoniec nás spasí a dá nám svoje sľuby Boh v tele. Pán, ktorý sa zjaví verejne na oblaku, prichádza neskôr, aby vykonal dielo trestu, aby zničil sily Satana a Antikristov. V tom čase sa Božie dielo skončí a Boh ukončí vek. Preto nás Pán nežiadal, aby sme vítali jeho verejné zjavenie. Pán nás požiadal, aby sme bdeli a čakali na privítanie jeho tajného príchodu. Ak stále chceme čakať na príchod Pána na oblaku, nedostaneme požehnanie, ale skôr kataklizmu. Skončíme ako Tomáš. Presne ako Pán Ježiš povedal Tomášovi: Pretože si ma videl, uveril si. Blahoslavení sú tí, čo nevideli a predsa uverili. Preto, ak privítame Pánov návrat po vypočutí jeho hlasu, skôr ako uvidíme Pána prichádzať na oblaku, potom sme požehnaní a staneme sa víťazmi a sme najviac požehnaní. Nakoniec si prečítajme ďalší úryvok slov, aby sme lepšie porozumeli. Mnohým ľuďom môže byť jedno, čo hovorím, ale aj tak chcem povedať každému tzv. Svetému, ktorý nasleduje Ježiša, že keď na vlastné oči uvidíte Ježiša zostupovať z neba na bielom oblaku, toto bude verejné zjavenie sa slnka spravodlivosti. Možno to bude pre teba moment veľkého vzrušenia, no mal by si vedieť, že ten čas, keď budeš svedkom zostupovania Ježiša z neba, je zároveň časom, keď ty padneš do pekla, aby si bol potrestaný. To bude čas konca Božieho plánu riadenia a bude to vtedy, keď Boh odmení dobrých a potrestá zlých. Lebo Boží súd sa skončí skôr, ako človek uvidí znamenia, keď bude vyjadrená len pravda. Tí, ktorí prijímajú pravdu
a nehľadajú znamenia a tak boli očistení, budú privedení pred Boží trón a dostanú sa do Stvoriteľovho objatia. Iba tí, ktorí zotrvávajú vo viere, že Ježiš, ktorý sa nenesie na bielom oblaku, je falošný Kristus, budú podrobení večnému trestu, pretože veria iba v Ježiša, ktorý prejavuje znamenia, ale neuznávajú Ježiša, ktorý vynáša prísny súd a oslobodzuje život a pravú cestu. A takto môže byť jedine tak, že Ježiš sa s nimi vysporiada, keď sa otvorene vráti na bielom oblaku. Sú príliš tvrdohlaví, príliš sebavedomí, príliš arogantní. Ako by len mohol Ježiš odmeniť takýchto zvrhlíkov? Ježišov návrat je veľkou spásou pre tých, ktorí sú schopní prijať pravdu, ale pre tých, ktorí nie sú schopní prijať pravdu, je to znak odsúdenia. Mali by ste si vybrať svoju vlastnú cestu a nemali by ste sa rúhať Duchu Svätému a odmietať pravdu. Nemali by ste byť ignorantskí ani arogantní, ale takí, ktorí sa podriaďujú vedeniu Ducha Svätého, prahnú po pravde a hľadajú ju. Len takto budete mať osoch. Z tohto úryvku môžeme vidieť, že keď sa Boh vráti v tele druhýkrát v posledných dňoch, ak ho ľudia nepríjmu a nepríjmu pravdy, ktoré vyjadril, ale budú len čakať na príchod Pána Ježiša na oblaku, potom nikdy neuvítajú Pána a budú čeliť trestu a zničeniu v kataklizmách. V posledných dňoch len Boh v tele môže vyjadriť pravdu, aby súdil, očisťoval a spasil človeka. Ak sú ľudia plní predstav a popierajú a odsudzujú ho, potom sú nepriateľmi Boha a spáchali ohavný hriech. To je hľadanie vlastnej skazy, privolávanie záhuby na seba. Po vypočutí tohto všetkého si niektorí môžu myslieť: takmer celý náboženský svet verí, že Pán príde na oblaku. Toto je prvýkrát, čo počujem o jeho návrate v tele. Je to pre mňa príliš nové, aby som tomu uveril. Ale znamená nové aj nesprávne? Znamená nové, že je to falošné? Odporuje niečo z toho, čo dnes zaznelo v Biblii? Nie. Pretože Biblia skutočne prorokovala obe etapy Pánovho návratu. Všetko, čo bolo povedané, je úplne v súlade s biblickým proroctvom. Musíme sa vzdať našich osobných predstav a fantázií a nesmieme len na základe jedného alebo dvoch veršov z Biblie slepo určovať spôsob, akým Pán prichádza. Prečo pred 2000 rokmi Židia, ktorí túžobne očakávali Mesiáša, ho nespoznali a namiesto toho ho ukrižovali? Bolo to preto, lebo si príchod Mesiáša definovali podľa vlastných predstav a fantázií. Držali sa jednotlivých fráz v biblických proroctvách, veriac, že Mesiáš ako kráľ by sa mal narodiť v paláci. Ale spôsob, akým prišiel Pán Ježiš, bol úplne odlišný od toho, čo si predstavovali a čomu verili, a ťažko sa im vzdávalo vlastných presvedčení. V dôsledku toho nedokázali spoznať Pána Ježiša, spáchali ohavný zločin jeho ukrižovania a stratili Pánovu spásu. Ich tvrdohlavosť, arogancia, prílišná sebadôvera a nevedomosť ich zničili. V posledných dňoch je to rovnaké. Ak sa budeme tvrdohlavo držať vlastných predstav alebo veriť všetkému, čo hovoria naši duchovní vodcovia, potom je veľmi pravdepodobné, že urobíme rovnakú chybu ako Židia a spôsobí to, že stratíme Pánovú spásu v posledných dňoch. Božia múdrosť je vyššia ako nebesia. Božie dielo nie je obmedzované žiadnym človekom. Koná dielo podľa svojho vlastného plánu a podľa našich potrieb. Aj keby sa celé ľudstvo postavilo proti a odmietlo to prijať, nezmení to Boží plán. To, že sa Boh opäť vtelí,
aby sa zjavil a konal dielo, je veľkým požehnaním a spásou pre nás, ktorí sme sa narodili v posledných dňoch. Toto je Božia láska a starostlivosť o ľudstvo. Vždy, keď sa Boh vtelí, čelí odmietnutiu a prenasledovaniu, takže my ľudia z Božieho diela máme vždy úžitok. Ak poviete, ja to jednoducho nepríjmem, potom stratu nakoniec utrpíme len my sami. Pánov príchod je veľká vec. Dúfam, že každý k tomu bude pristupovať s opatrnosťou a vážne to preskúma. Za žiadnych okolností nezmeškaj túto príležitosť, aby si to neľutoval po celý zvyšok života. Pred 2000 rokmi Pán Ježiš prisľúbil: Hľa, prídem rýchlo. Tiež prorokoval: lebo povstane národ proti národu a kráľovstvo proti kráľovstvu a nastanú hlad, mor a zemetrasenie na rozličných miestach. Teraz, po 2000 rokoch túžby a čakania, sa zjavili znamenia posledných dní a svet sa blíži k svojej poslednej kapitole. Po celom svete dochádza k pohromám, ktoré sú čoraz častejšie a silnejšie. Zemetrasenia udierajú bez varovania, suchá spaľujú zem, povodne odnášajú domovy a životy a zúrivé lesné požiare menia lesy a mestá na popol. Medzi tým už roky pretrvávajú pandémie a naďalej prepúkajú a eskalujú vojny. Je to kritický čas pre príchod Pána. Ste pripravení privítať jeho návrat? Chcete byť múdrou Pánov pripravenou prijať ženícha? Pán Ježiš povedal: moje ovce počúvajú môj hlas. Chcete sa naučiť rozpoznávať Boží hlas a nepremeškať jeho návrat? Chcete mať múdrosť rozlíšiť pravého Krista od falošného? Keď Pán príde, všetci chceme vstúpiť do Božieho kráľovstva. Aké sú však podmienky pre vstup do Božieho kráľovstva? Biblia obsahuje viac ako 200 proroctiev o súde, ktorý čaká každého z nás. Ako bude Boh súdiť veriacich a neveriacich? Aká je súvislosť medzi súdom a našim konečným osudom? Od počiatku až do dnes Boh bojuje proti satanovi a krok za krokom zachraňuje ľudstvo od hriechu. Povedal vám už niekto, že Boh má 6000-ročný plán riadenia na záchranu ľudstva? Ako Boh uzavrie svoj plán riadenia a privedie nás do nádherného konečného osudu? Toto nie je len bežné štúdium Biblie. Odhalíme všetky tieto tajomstvá, o ktorých ste nikdy predtým nepočuli. Tu sa dozviete viac, než vás naučili v kostole. Tu nájdete útočisko počas veľkých katakliziem. Tu spoznáte, ako Boh uskutoční svoje kráľovstvo na zemi. Pánov deň sa blíži. V takýchto časoch môže byť váhanie osudné. Nikto nečakal, že včerajšok bude jeho posledným dňom. Je smutné vidieť, že mnohí mali plány na zajtrajšok, ktoré sa nikdy neuskutočnili. Nespočetné množstvo ľudí už prišlo o život skôr, ako mohli hľadať pravdu. My, ktorí ešte žijeme, máme stále šancu počuť Boží hlas. Nevieme, čo prinesie zajtrajšok, ale Boh to vie. A On vám dáva východisko. Cestu k životu, k pokoju do Jeho kráľovstva. Príďte, kým je ešte čas. Naše bezplatné štúdium Biblie sa koná online každý deň o 15. a o 19. hodine. K dispozícii sú platformy Facebook, Messenger a WhatsApp. Ak sa chceš dozvedieť viac podrobností, kontaktuj nás cez Facebook Messenger.